Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Portrét. Naším dnešným hosťom je muž, ktorý verí, že príroda nám vie dať to, čo nikde inde nezískame. Už ako 29-ročný vystúpil na najvyššiu horu sveta, čím sa stal najmladším Slovákom, ktorý na Mount Evereste stál. Bývalý šéf slovenskej céry cementárskeho koncernu Zoltán Demian dnes radí manažérom, ako riadiť podniky a seba. Vítajte, som rada, že vás môžem privítať v Portréte na teatri. Dobrý deň. Ja som s takou pichou hlase hovorila, že výstup na Mount Everest sa zapísal aj do vašej osobnej histórie. Aj od toho momentu vás ľudia vnímajú ako horolezeckú legendu, ale vy ste sa v médiách vyjadrili, že práve tento výstup považujete za neúspešný. Prečo? Keď vám pri výstupe zahynie spolulezec, tak pre mňa ľudský život je vždy ďaleko vzácnejší ako čokoľvek iné. A myslím si, že akúkoľvek činnosť, čo človek robí, by mal robiť tak, aby z nej mal radosť. Aby sa z toho tešil. A horolezectvo nie je nič mimoriadne, to je hra dospelých mužov a žien. Takže keď pritom niekto zahynie, tak to vnímam ako neúspech. Čo vám výstup na Everest okrem toho, že vzal život vášho kamaráta a spolulezca, vzal a naopak čo vám dal? Everest bola hora, na ktorej som sa dotkol tak blízkosti mojej hranice, lebo to, že som zostúpil z toho vrchu, tak bol malý zázrak. Nikdy som nebol tak na pokraji fyzických a psychických, hlavne psychických síl. Fyzické už boli dávno preč a vtedy človek čerpá z tej psychickej síly. Aj to už bolo úplne na krajičku. Zobral mi Juzeka Psotku. Takže to nebolo veľmi pozitívne. To, čo mi dal, bola svetská sláva, čo je tiež poľná tráva. Samozrejme, bolo to na druhej strane splnenie sna každého horolezca, aby stál na najvyššom bode našej planéty. Ale bol by som býval tam radšej tak, aby sme obidvaja, teda nie dvaja, ale traja, ktorí sme spolu boli, lebo dvaja sme zostúpili a Juzek žiaľ Bohu nie, tak to by som si ďaleko viac cenil. Vy ste vtedy mali 29 rokov, človek sa vtedy cíti na vrchole svojich vitálnych síl, myslí si, že neexistuje prekážka, ktorú by nedokázal zdolať, pretože sa doslova na to cíti. Ale aj tá skutočnosť, že stratíte takto blízkeho človeka, že sa možno môžete cítiť previnilo, že ste mu nedokázali pomôcť alebo nemohli pomôcť, nespôsobila to, že by ste zavesili horolezectvo na klinec. Liezli ste ďalej. Áno. Ja som si uvedomil, že ja tam do tých hôr nechodím kvôli horolezectvu, aj keď v tých rokoch, v tých mladých rokoch to bolo naozaj aj o tom výkone, ale práve vo vysokých horách, na 8000-ovkách, som sa dotkol niečoho, čo zmenilo potom môj ďalší život. Som si uvedomil, že v tak odľahlom prostredí, v tak intimnom kontakte s tou prapôvodnou prírodou človek má šancu nahliadnúť do svojho vnútra, trošku sa spoznať. A s odstupom času som zistil, že to bola tá hlavná droga, ktorá ma ťahala znova naspäť a naspäť a ťahá ma stále. Vy ste vlastne hľadali to prirodzené zrkadlo, ktoré vám mohlo zračiť to, čo sa vo vás skrýva. Predpokladám aj krásne a škaredé veci však. Hory sú prostredie, ktoré sú neuveriteľne spravodlivé a tým pádom vedia byť aj kruté. Čiže za každú chybu, za každý svoj človek nedostatok musí hneď zaplatiť. Ten účet ten je vystavený okamžite. To, čo v bežnom živote, ten účet býva vystavený niekedy. Niekedy sa na ňom akoby trošku aj zabudlo, ale tam to máte okamžite. Takže to neuveriteľne pomôže spoznať samého seba, ale spoznať aj ľudí ako takých, lebo som zažil ľudí, ktorí tu v Bratislave v rámci príprav boli najväčší priatelia a potom v extrémnych situáciách reagovali takí, akí naozaj sú. Takže tá príroda nám naozaj takáto špecificky panenská príroda nám dáva možnosť naozaj spoznať tú skutočnosť našu.
Vás príroda pravdepodobne musela lákať ešte od útleho veku, pretože ste sa vyjadrili, že práve Tatry, naše vysoké Tatry, boli tým prostredím, kde ste si poprvýkrát vyskúšali tie možnosti aj vašich fyzických síl, aj tých príležitostí, ktoré nám príroda naskytuje. Vraciate sa ešte do Vysokých Tatier? Áno, áno. Aj tento rok, vo februári, som bol s priateľom, sme si vyšli v tichosti na Gerlach, zažili sme fantastický deň, čiže tie Tatry sú naozaj prekrásne, ale musím povedať, že k prírode som si siahol nie v Tatrách prvýkrát, k horolezectvu som si siahol, k tomu ozajstnému v Tatrách, ale k prírode ma viedli moji rodičia a hlavne starý otec, a to boli zákutia Dunajských ramien a lužné lesy a borovicové lesy na Záhorí, Malé Karpaty, ktoré sú možno ešte také láskavejšie, krajšie, príjemnejšie ako tie skalnaté Vysoké Tatry. Ako každé má svoje čaro, ale teraz cez Veľkú noc som si daroval taký darček, že po 20 rokoch som si prešiel znova hrebeň Malých Karpát a chvíľami som bol úplne očarený. Sú to za dverami, máme úplne fantastické veci. Kedy ste pochopili, že s horolezectvom vnútorne vo svojej duši končíte? To bolo, keď som tretíkrát bol obrazne povedané na lopate. Raz to bolo pri zostupe z Everestu. A druhýkrát to bolo ešte predtým. Vo Vysokých Tatrách pri jednom zimnom výstupe mi padla skala na hlavu. Našťastie som mal príľbu na tej hlave. Tá príľba praskla takto po celej dĺžke, ja som to prežil. A tretíkrát to bolo v Severnej Amerike. Sme boli s priateľom, s Joskom Nežerkom liesť na jednej pomerne ťažkej skale, kde sa mi podarilo spadnúť 30 metrov. Chvala Bohu, tam bol Joska, ktorý ma zachytil. A keď sme potom zlanili z tej steny, celý rozklepaný, a som tak ležal pri takom potôčiku na chrbte, na tráve a díval som sa na modré nebo a videl som tie koruny stromov nad sebou, tak som si uvedomil, že ten život je tak úžasne krásny a že zahynúť, že takto teda nie. A to bol moment, keď som s extrémnym horolezectvom skončil z minúty na minútu, ale to bolo extrémne horolezectvo. Horolezectvo je fantastický šport v tom, možno to ani nie je šport, úžasná aktivita ľudská, ktorá vám umožní aj pre tých najvýkonnejších sa tam realizovať, ale aj 80-ročný sa môže realizovať v horách. Ako je možné, že vám to trvalo tak dlho, kým ste pochopili, že nemôžete chodiť s džbánom príliš dlho po vodu, pretože naozaj jedného dňa sa môže rozbiť a prasknúť? No, sú ľudia, ktorí na to nikdy neprídu, celý život im na to nestačí. Sú kolegovia, ktorí sa usmievajú aj pri takýchto historkách v 30-metrovom páde ešte stále? Ja už sa bojím chodiť do Tatier na symbolický cintorín, lebo tam leží toľko známych ľudí, s ktorými som bol aj na lane naviazaných, že mám z toho zlý pocit. Že som si uvedomil, že to horolezectvo je šport, kde prežitie je naozaj otázka aj šťastia. Keď človek dlho lezie, tak tá šanca prežitia sa každým dňom skracuje. Lebo sme len omylní ľudia a tú chybu skôr či neskôr urobíme. A to je zase tá krutosť, tá spravodlivosť tej úžasnej prírody, že tá chyby neodpúšťa. Takže ja som rád, že som na to prišiel ešte relatívne skoro. Ja som v 91. skončil s extrémnym horolezectvom a mám pred sebou ešte veľa rokov, kde si to môžem všetko pekne krásne užívať. Keď sa človek pozerá na váš život, tak je tam jeden zaujímavý moment, ktorý by málo kto predpokladal, že vy ste si vytvorili veľmi slušnú a veľmi úspešnú kariéru manažéra. Dostali ste sa do vrcholových manažerských pozícií. Ja už som spomínala, že to bolo v jednej z našich najväčších cementární, čo vôbec nie je ľahký, práve naopak veľmi náročný biznis. Ako sa vám to darilo sklbiť túto nekonečnú vášeň a výzvy, ktoré vás predpokladám dráždili, lebo vás stále volali na krajšie a krajšie miesta, s manažerskou zodpovednou pozíciou? Ako sa to dalo? No, tá manažerská dráha prišla
tesne potom, ako som skončil s tým extrémnym horolezectvom. Ja som v 91. skončil s tým extrémnym lezením a v 92. som nastúpil vtedy ešte do Hirocemu, ktorý sa neskôr premenoval na Holcim. A to bolo už obdobie, kedy som síce stále chodil do hôr, ale už som liezol len veľmi ľahké veci a naozaj už ten extrém ma nelákal. Takže to by som povedal, že to bola taká etapa môjho života, kedy vlastne všetko, čo sa v horolezectve dá robiť, a myslím, že úplne s čistým svedomím môžem povedať, že úplne všetko, či to bolo učenie na horolezeckej škole, alebo všetky možné a nemožné funkcie v horolezectvom dianí. Dokonca som bol vyše 10 rokov v športovej diplomácii, som bol členom predsedníctva Medzinárodnej horolezeckej únie, čiže naozaj som tam robil všetko, čo sa dalo. A potom som s tým skončil. A potom som začal tú druhú časť, tú manažerskú, a tam to bolo veľmi podobné. Proste, tiež, čo sa v tom Holcime na Slovensku dalo dosiahnuť, tak to som robil a to som dosiahol. Čiže až na tú najvyššiu pozíciu v tej firme som sa dostal. Čiže keď som skončil s exekutívou. A to bolo tiež také podobné, že keď som skončil s tým extrémnym horolezectvom, tak som ešte potom pôsobil v tých štruktúrach organizačných, a práve v tej Medzinárodnej únii som pôsobil, to mi tak pripadalo, že keby som pokračoval v tej exekutíve, tak ma to zomeli ako mlynček na mäso, čiže tiež by ma to mohlo stáť život ako to extrémne horolezectvo. Ale som potom ešte 2 volebné obdobia, 8 rokov som ešte pôsobil ako predseda dozornej rady a tam som vlastne skončil len minulý rok. Takže to bolo veľmi podobné, taká tá dráha moja. Pričom to zvláštne volanie vnútorného hlasu, lebo predpokladám, že nejaký taký hlas musel znieť vo vašich ušiach, prichádzalo v momente, kedy vám ponúkali to, aby ste zväčšili svoj priestor manažerský okolo seba, aby ste začali pôsobiť aj v iných krajinách, nielen na Slovensku, aby ste de facto narástli. To je to, po čom duša vrcholového manažéra doslova piští, aby mohol rozprestrieť krídla a obsiahnuť oveľa väčší región. A vy ste povedali, nie, neprosím si. Väčšina firiem, žiaľ Bohu, a nadnárodné koncerny skoro absolútne ušli od zmyslu podnikania, čiže ich zmyslom už nie je vytvárať nejaké hodnoty pre nejakého konkrétneho zákazníka. To je len prostriedok, ale zmysel dnes v mnohých nadnárodných koncernoch je vyrábať zisk. Sú modly ako EBITDA, Rono a Rossi, proste ukazovatele, finančné ukazovatele. Práve v tých nadnárodných koncernoch prichádzajú na Slovensko často expatrioti, čiže zahraniční manažéri. Ruku na srdce, prvú garnitúru som nepošlu. Prichádza druhá, tretia garnitúra, ktorá chce tu na Slovensku ukázať, že akí sú dobrí. Čiže idú na veľmi krátkodobé výsledky, kde naozaj snahou je čo najviac vytiahnuť ten ekonomický, hospodársky výsledok tej firmy. Na dlhodobosť sa už vôbec nedíva. A toto som ja poznal veľmi intímne, práve tým, že som vyše 10 rokov pôsobil v tom nadnárodnom, 18 rokov som tam bol. Tak mne to bolo jasné, že mne tak jedného dňa došlo, že preboha živého, však ja predsa tunak mojím zmyslom práce je zveľaďovať hodnotu akcií nejakým anonymným švajčiarským penzistom. A to som si povedal, že tak to naozaj nie. A čo ste si povedali hneď v závese? Ako teda naložím so svojím životom? V tej chvíli ma až tak veľmi netrápilo. Jediné, čo ma napadlo, nejak sklbiť tie 2 moje kompetencie, ktoré som mal z tých mojich predchádzajúcich nejakých oblastí života. Poznal som hory Himaláje, poznal som svet vrcholových manažérov a prvý nápad, čo bolo, zobrať vyhoretých vrcholových manažérov do Himalájí, aby si nabrúsili svoju pílu, aby si zrovnali v hlave, čo je pre nich v živote naozaj dôležité, prípadne, aby vedeli v správnej chvíli vystúpiť z toho rýchlika, ktorý stále naberá na rýchlosti a v určitom momente už z neho nemôžete vyskočiť, lebo pri tom vyskočení by vás to zomlelo. Takže toto bol taký prvý nápad a k tomu sa potom začalo nabalovať
Čiže v tej chvíli, keď som s tým končil, som vôbec netušil, že budem robiť to, čo robím dnes. Pán Demian, porozprávajme sa o tejto 10-ročnej skúsenosti. Predstavujem si, ako prídete za vyhoretým pánom manažérom a poviete mu čo? Ako mu nadefinujete, že príroda by ho mohla liečiť, že sa s vami má vybrať na takéto extrémne miesto? Predpokladám, že mnohí muži počujú ďalšiu výzvu a chcú už možno aj vám, aj tým ostatným dokázať, že to zvládnu. Čo im hovoríte a ako reagujú? No, môj spôsob ponúkania mojich služieb je zásadne postavený na tom, že nikdy nič neponúkam. Čiže mne sa nikdy nestalo, že by som za niekým došiel a čokoľvek ponúkol. Ľudia, ktorí chcú so sebou niečo robiť, si ma nájdu. Vy ste sa ich nepýtali, prečo to chcú robiť? Samozrejme sme sa o tom rozprávali a z toho rozprávania bolo úplne jasné, že tam nejde o to, aby sme išli z miesta A do miesta B, aby si odfajkli, že boli niekde s Demianom pod Everestom. Nikdy som pod Everest nevodil ľudí, lebo pod Everestom je zničená kultúra, krajina, proste ten šialený turistický ruch, ten Disneyland, ako ho ja nazývam. To už nemá s pôvodným Nepálom vôbec nič spoločné, čiže ja som vyhľadával odľahlé miesta, kde ešte príroda je nedotknutá, ľudia žijú v absolútnej harmónii s prírodou, lebo v takomto prostredí, bez toho, aby čokoľvek slovo ste povedali, to prostredie na tých ľudí tak silno pôsobí, že tam im to začne šrotovať. Pri jednom z takýchto pobytov, bolo to zrovna v kráľovstve Mustang, čo je súčasťou Nepálu, jeden takýto vrcholový manažer, strojček na peniaze, ktorý fičal asi 3 firmy a všade sa mu tie milióny sypali. Tak sme kráčali, to je na tibetskej náhornej planine, kde je naozaj neobyčajný pokoj a proste to je také až meditatívne prostredie. Tak sme tam kráčali a zrazu prišiel ku mne, chytil ma za ruku a hovorí, že Zolo, čo sa so mnou deje? Hovorím, že čo sa deje? No ja dochádzam na také myšlienky, ako v živote som o takých veciach nemyslel. Po návrate vystúpil z toho veľkého biznisu, začal sa venovať už len jednej veci. Ľudia o ňom hovoria, jeho priatelia, že neuveriteľne sa zlučtil. Čiže utriasol si tie hodnoty v hlave. Čiže zrazu zistia, že ako málo človek potrebuje k životu, keď vidí, ako neuveriteľne skromne a pritom šťastne tí ľudia, tí domorodci, ktorí tam žijú, keď kráčate tade, tak oči tých ľudí sa smejú. U nás, keď kráčate po ulici a dívate sa do očí ľuďom, tak je tam smútok, zarmútenosť, proste strach, negatívne emócie prevládajú. A tam je to rozžiarené. To, čo to dáva ľuďom, ktorí spoločne s vami ten mesiac strávia, je viac menej jasné. Ale čo to dáva vám, pobyt s týmito ľuďmi? No mne to dáva ten úžasný pocit a nikto mi nikdy nechcel uveriť, že tie akcie boli stratové v drvivej väčšine. Lebo naozaj kvôli peniazom som to nerobil. Jak sa hovorí, to bola moja srdcovka. Chlebovka boli tie ďalšie aktivity, čo som robil. To, keď vidím, že tí ľudia naozaj nachádzajú samých seba, že nájdu nejakú odvahu počúvať to, čo vnútri počujú, často ísť proti nejakým nezmyselným krátkodobým veciam, sú schopní vystúpiť z tej firmy, sú schopní predať nejakú firmu. Jeden z nich po návrate sa spýtal partnerky, s ktorou už x rokov žil, či by náhodou neuprednostnila stav manželský, bola svadba. Čiže toto sú momenty, ktoré keď vidím, tak to je tá najkrajšia odmena. Vy ste potom nastúpili na dráhu kouča. Kedy si ešte na Slovensku tento pojem ani nebol vysvetliteľný a ľudia nevedeli, čo si majú predstaviť pod týmto pojmom. Ale tak skrátke povedané, predpokladám, že vy tiež koučujete ľudí preto, aby ľahšie nachádzali odpovede na tie otázky, ktoré si možno ani nekládli, ale aby ste boli takým veľmi dôstojným a zároveň aj racionálnym, aj emotívnym sprievodcom na tej ceste toho samotného hľadania. Ako sa vám páči táto rola? Táto rola ma baví úplne najviac. Lebo popri tom robím aj lektora, aj mentora, čiže učím tých manažérov a poviem im, ako to majú robiť. Nehovorím, že to nie je účinné, lebo sú to veci, ktoré sú odpozorované od tých najúspešnejších
a naozaj fungujú. Učím ich poznávať princípy, podľa ktorých fungujú veci, podľa ktorých fungujú veci v Himalájach, podľa ktorých fungujú veci tu. Kdekoľvek. Preto to môžeme nazvať princípmi, ale to je učenie. Kdežto na tom koučovaní je fantastické to, že ja to nazývam pomáhanie nepomáhaním. Že vy vlastne tomu človeku vytvoríte prostredie dôvery, prostredie pokoja, čiže zásadne nekoučujem na pracovisku toho človeka, príde ku mne a v tom prostredí je schopný sa otvoriť, je schopný hovoriť o veciach, o ktorých, a čím vyššia manažerská pozícia, tým ťažšie nájde partnera, s ktorým by o tom mohol hovoriť. Doma nechce o tom zaťažovať. Pred kolegami mu to je trapné, lebo má pocit, že on má byť ten Mr. alebo Mrs. dokonalý a že on vlastne nemôže ukázať nikde nejakú slabosť alebo nejakú chybu. Nemôže byť ľudský, nemôže byť človekom, musí byť dokonalým strojom. A s tým koučom tam sa o tom môže porozprávať. Že niekedy naozaj stačí, že tí ľudia trávia hodinu aj pol, 2 hodiny v kľude rozprávaním o tom svojom probléme a nájdu odpoveď. Ale väčšinou teda im položím niekoľko dobrých otázok. Tak ste sa nadýchli. Áno, lebo to nie je ani o otázkach. To je o naladení sa na toho človeka. Inak je to veľmi náročná práca. To je naozaj absolútne sústredenie sa na toho človeka. Vy nemôžete počas tých 2 hodín na sekundu ujsť so svojimi myšlienkami niekde inde. To ja vidím na seminároch, keď učím ľudí, že polovica z nich je mentálne niekde inde. Ďalšia polovica sa ešte s niečím iným zaoberá, čiže možno 10% z toho, čo poviete, naozaj oni sú schopní prijať. Vstrebať. Proste žijeme v tak nepríčetnom tempe, že také nejaké to sústredenie je veľmi náročné. A pri tom koučovaní pocítim, keď ten dotyčný hovorí na tému, ktorá je dôležitá. On pokračuje v tom svojom rozprávaní a ja ho nechám dorozprávať. Tam neexistuje skákať do reči. Aj to je už moment pre toho človeka, že konečne sa niekto našiel, kto má záujem ho vypočuť. My nie sme naučení počúvať. My hovoríme alebo sa pripravujeme na odpovede. A keď ja potom sa spýtam na tú vec, ktorá vo mne nejak zavibrovala, zarezonovala, tak veľmi často to je to, keď on začne o tom hovoriť, a to je potom to úplne najkrajšie na koučovaní, ja už zrazu vidím na tom človeku, že on to už má. Ja netuším, čo je riešenie pre neho. A zrazu vidím na jeho očiach, že on to už vie, ale jeho rácio to ešte nevie. A to je tá najkrajšia fáza, to už len sedím a čakám. A on ešte rozpráva a zrazu tak zamlkne a vtedy je ten aha efekt a má to. A to sú potom úžasné chvíle, že ten človek príde s problémom, niekedy psychicky rozsypaný, že často sa stane, že príde ako uzlíček nervov donútra a po tej hodine aj pol, 2 hodinách odchádza vznášajúci sa človek, ktorý už sa nevie dočkať na tú chvíľu, aby to, na čo prišiel, aby mohol realizovať. A to je ten zásadný rozdiel, lebo keď vy niekomu poviete rob to a to, tak kde si v podvedomí u toho človeka vyvoláte, že zase som zlyhal, zase som na to neprišiel sám, zase som ten malý hlúpy a ten veľký múdry mi to musel povedať. Niekto ma poučuje, ako to mám robiť, áno. A aj keď je to dobrá rada a dobré mienenie, to je to páchanie dobra, čo tak radi a často robíme. Kdežto takto, keď on na to príde sám, tak to je to, vlastne úloha kouča je postaviť toho človeka na nohy. Uveríte tomu, že by ste mali menej roboty, keby ľudia boli zdielnejší, keby sme viac a viac vyhľadávali naše prirodzené komunity, naše rodiny, našich priateľov a len sa jednoducho rozprávali o veciach, ktoré zažívame a cítime? Absolútne. Vzťahy sú v obrovskej kríze v súčasnosti. Ľudia majú problém so vzťahmi. Čo je dané zase tým tempom života, tým obrovským tlakom na výsledky, na čísla, double digit growth, proste dvojciferný rast. To je taký nezmysel. To je tak neprirodzené. Ale my chceme okamžite, čo najviac, čo najrýchlejšie. To je ten korporátny svet, kde nás tlačí. Na toto vyvoláva samozrejme na tých ľudí obrovský tlak. Neuvedomujú si, že v prvom rade, a absolútne v prvom rade sme zodpovední za seba,
Aby sme my boli v pohode, aby sme my boli čestní, aby sme my žili v pravde, až potom sme zodpovední za tých okolo seba. Nakoľko sa vám osobne darí žiť tento zodpovedný život? Jedno zo zásadných pravidiel v horolezectve je, musíme nosiť príľbu. Mne 2 príľby na hlave praskli. Takže naozaj viem, o čom rozprávam. Ja v tom momente, keď som začal toto učiť na horolezeckej škole, tých inštruktorov, ktorí potom učili ďalej tých mladých, mne bolo absolútne jasné, že ja už v živote sa nemôžem na skalkách ukázať bez príľby. Ale to je na druhej strane dobre. Lebo viem, že nikdy nebudem sfrajerný, alebo keď mi bude teplo, alebo sa budem potiť, nebudem liesť bez príľby. A tým pádom viem, že mám akú takú šancu prežiť, keď padne na mňa skala, alebo keď ja spadnem. A to je to isté s žitím týchto morálnych hodnot. A to je neuveriteľné, keď človek žije naozaj v tej pravde, tak zrazu všetko začína fungovať. Proste tie brány sa otvárajú, práca je zábava, život je krásny. Dnes ráno som sa bol prejsť po Malých Karpatoch a úžasný deň začal. Keď si máte predstaviť nasledujúcich 10 rokov svojho života, ako to vidíte? Čo bude pre vás dôležité? No nesmierne sa teším na každý deň. Chcem už ubrať a v tom koučovaní tam vidím svoju budúcnosť. A to je niečo, čo človek môže robiť do 80-ky. Takže také niečo, že ísť do dôchodku, to je pre mňa absolútne neznámy pojem. Rozsvecovať svetelka duše však aj s tou patričnou empíriou, s tou životnou skúsenosťou, lebo za to nabaluje sa na človeka a nie je to len v načítaných veciach. To nie je len dávanie, to je dostávanie vždy. Tak potom sa udeje to, čo tak lakonicky zvykneme poznamenať, že keď už budeme vedieť všetko o živote, tak potom zomrieme. Vtedy zistíme, že nič nevieme. Tak. Pán Demian, veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Ja vám želám predovšetkým pevné zdravie a veľa vnútorného elánu na to, aby ste rozsvecovali svetielka v dušiach iných ľudí a aby ste dokázali rozdávať tú radosť a šíriť ju ďalej. Ja ďakujem veľmi pekne, že som dostal príležitosť. Ďakujem za rozhovor. Naším dnešným hosťom v relácii Portrét na teatri bol pán Zoltán Demian. Wow.